Cez víkend sme v médiách zaznamenali pozoruhodné vyhlásenie predsedu strany Sieť Radoslava Prochádzku, ktorý otvorene pripustil možnosť spoločnej vlády so Smerom. Vnímame, že nastalo súťaženie o najkrajšiu nevestu, predbiehajú sa teraz tie strany, ktoré nie sú postavené na hodnotách, ktoré sú skrátka postavené na tom, že dostať sa hlavne do vlády, aby mohli ďalej kšeftovať so Smerom, to ide obzvlášť dobre. Nedá sa to nazvať inak ako sadnutie na Ficov lep, ktorého cieľom nie je koaličná vláda, ale pokračovanie v samovláde, veď Ficovi sa bude samému vládnuť oveľa lepšie ako s nejakými ďalšími stranami. Vláda bez koaličného partnera sa Smeru osvedčila a preto v nej chcú pokračovať. To je pre nich najlepší spôsob, ako obsadiť všetky posty v štátnej správe, vrátane silových zložiek. Niektorí opoziční lídri túto Ficovú návnadu bohužiaľ zhltli a dnes pripravujú svojich voličov na spoluprácu so Smerom. Presne toto spravil Radoslav Procházka. Radoslav Procházka si stanovil akože podmienky hmotnú zodpovednosť politikov a vytlačenie schránkových spoločností z verejného priestoru, avšak tieto dve podmienky sú veľmi slabé podmienky pre spoločné vládnutie. To predsa nie sú dva najväčšie problémy, respektíve jediné dva problémy Slovenska, hmotná zodpovednosť politikov a vytlačenie schránkových spoločností. Veď sme x-krát zažili rozkrádačky aj bez schránkových spoločností. Toto sú len také podmienky, aby akože mal alibi, že však my sme ich teda splnili, tie podmienky nám boli splnené, no tak už teraz môžeme ísť vládnuť so Smerom. Avšak tie podmienky svoju úlohu splnia. Namiesto toho, aby sa riešili skutočné problémy so Smerom, je teraz kolaborácia s touto stranou témou dňa. Strana SaS sa na tomto podieľať nebude. Z nášho pohľadu sú možné v nasledujúcom volebnom období len dve alternatívy. Buď reformná vláda bez Smeru, alebo nebojacná opozícia voči Robertovi Ficovi a strane Smer, ktorý verejný priestor bude opäť bezohľadne valcovať. Tejto otázke musia mať naši voliči celkom jasno, aby vedeli, koho a čo volia. A chcel by som všetkých pravicových voličov ubezpečiť, že ak dajú hlas strane Sloboda a Solidarita, tak tento ich hlas sa nepresmeruje. Neskončí u Roberta Fica.